Vedel si si vôbec predstaviť, že zakotvíš v Kolumbuse? A nerozmýšľal som nad tým. Samozrejme sa to všetko prebehlo rýchlo. 3-4 hodinu pred deadlineom mi zavolali a dali mi takúto možnosť, či by som sem chcel ísť. Som si zobral nejaký čas na rozmyslenie, nebolo toho času veľa, ale potom som sa rozhodol ísť sem a teším sa, je to nová výzva, nový klub a teším sa na to. Ešte OK. Aký je to pocit jeden za troch? Dobrý, je to pocit, no. Jeden klub vás veľmi chce, druhý klub vás nejakým spôsobom chce vymeniť, takže veľmi som sa tešil aj tomu, že ma veľmi chcú a dokázali za mňa dať troch hráčov a jeden draft pick, takže naozaj ma asi veľmi chceli. Bylo. No. Co si říkal na to, že trenér Tortorella říkal, že mu budeš chybieť? Tak, neviem. Tak povedal, tak asi je to tak, no, hovorím. Mali sme, na vzťah bol, nemali sme zlý vzťah, samozrejme, niekedy sme si nevedeli, nezjednávali sme rovnaký názor, ale takto chodí a on má svoju nejakú víziu koučovania, alebo proste koučuje určitým smerom. Snažil sa vyťažiť maximum z jeho hráčov a hral som pod ním 4 roky, takže už ho poznám. Nič ma neprekvapilo a tento rok nejako nám to nešlo. Ako celého mančaftu takisto mne nie. Ale hovorím, nemali sme nejaký zlý vzťah alebo čo. Chýba aj on tebe? Je to zmena, toto pre mňa. Mal som naozaj, sa mi hral veľmi dobre v New Yorku, strávil som tam 4 roky, takže je toto pre mňa zmena a nová výzva, takže nový klub, noví spoluhráči, noví tréneri. Maro, ty máš úžasnou možnosť porovnať západní východní konferenci, vždycky fanoušci spekulujú, jestli je rýchlejší, tvrdší, dá sa takhle niečo říct po tých dvoch zápasech? Myslím si, že je to tam trošku rýchlejšie, taký viac menej priamočiarejší hokej. Tu sa hrá, myslím si, taký viac menej, toho miesta tam nie je až tak veľa, je to trošku tesnejšie a hrá sa trošku inak, takže veľa gólov, myslím si, že viac gólov padá na tom východe ako tu, ale hrali sme s týmami, ktoré sú dosť defenzívne, Nashville alebo St. Louis a tam to bolo tesné, no uvidíme, ako to bude dneska, ale myslím si, že ten rozdiel je tam cítiť, hlavne v tej takej priamočiarosti a trošku viac ofenzívnejšie sa tam hrá. Kolumbus je najlepšie místo vyhlášené pro zakladanie rodiny. Četl si to, nebo zachytil si sem pro to třeba? Zachytil som to niekde, myslím si, na internete, takže uvidíme. Ako si zvyknutý na to, vieš, v podstate, že v New Yorku si bol de facto inkognito a tu budeš znova si tie hviezda číslo 1 a budeš tu vlastne známy ako v Minnesota? Tak z Minnesota som bol z toho zvyknutý. Je to teba lepšie alebo horšie? Ťažko povedať, no nerozmýšľal som nad tým, že či to bude lepšie alebo horšie. Určite sa to dá nájsť na nejaké súkromie. Teraz som tu nový, ešte ma tu nikto nepozná. Pár zápasov do konca sezóny. Ale samozrejme je to iné ako New York, z New Yorku sa to ako mesto nedá porovnať, čo sa týka takého vzruchu, alebo je to tu dosť, bolo to tam dosť zanepráznené, ale hral som iné, sú tie podobné mesta a zvyknem si určite. Ako ťa prijali spoluhráči? Neviem, že si to pár dní. Veľmi dobre, je to, hovorím, mladý mančaft, dobrí chalani sú tu, takže prijal ma veľmi dobre. Indianapolis je okruh závodní. Si známy láskou k rýchlým autom, neláka ťa to vyskúšať si to, projeď si to tam třeba? No neviem, ako ďaleko to je odtiaľ to. Áno. Keď bude na to čas, tak zajdem.